Dobrý deň, moje meno je Tobias Juščík a som žiakom 2. EA na Strednej priemyselnej škole technickej v Trnave. Tento produkt som navrhol a zostrojil. Je to maketa miestneho ovládania 22 kW kopky. Na tento produkt som použil relé, časové relé, nejakú tú zásuvku, prúdový chránič, ako môžete vidieť. A takisto máme tu tlačítko, ktorým sa spúšťa. Keď tak je treba, tak ho aj zastavíme. Tuto máme svietidlo, ktoré signalizuje, ako náhle sa tento produkt zapne. Tento model je teda maketa na riadenie vysokonapäťového odpájača, ktorý sa používa napríklad v nákupných centrách, ako napríklad City Arena Trnava, ako je to napísané. A my ho budeme používať na výučbu silnoprúdových zariadení. QE1 nám znázorňuje odpojovač, QM vypínač a QE6 uzemňovač. Tak, ako som už povedal, QM nám zapína vypínač. Prítomnosť toho prúdu si môžeme vyskúšať pripojením akéhokoľvek zariadenia, napríklad lampy. Keď zapneme odpojovač, tak nám nepôjde zapnúť uzemňovač z dôvodu možného skratu pri zapnutí. Nakoniec by som chcel poďakovať spoločnosti Noark za možnosť sa zúčastniť v tejto súťaži a ďakujem za všetky hlasy, ktoré pošlete.